Primátorovi mesta Senec teda prislúcha v zmysle zákona základný mesačný plat vo výške 4591 eur. Mnou navrhovaná úprava mesačného platu primátora mesta Senec predstavuje zvýšenie základného mesačného platu o 40%. Ja len faktickú, lebo nezazneli tu vôbec sumy, aj v tej dôvodovej správe je to tak napísané, že základný plat tento rok je 4591, ale tam je navýšenie 20%, čiže ten plat je momentálne 5509. Áno. Potom navýšenie a očakávanej priemernej mzde za rok 24 500 eur by ten váš návrh bol vyšiel asi na 6740 eur a pri navýšení o 30% by to vyšlo na 6260 eur. Áno, môže na mňa pozerať aj niekto, kto to pozerá zvonka ináč. Ten, kto má, ja neviem, 1500 v hrubom, nejaký robotník, tak áno. Môže si povedať, že som nenažraný, ale nebojím sa túto odmenu v tej pôvodnej výške vôbec prijať. Ako úplne s kľudným svedomím to spravím. Za 10, proti 0, zdržali sa 7. Návrh prešiel. Ďakujem vám všetkým. Vážim si to. Bod číslo 42.